že Američania na škód hrajú aj s manželkami golf, a to sa hráva, nie, že v pároch, že manželka. Jasné, jasné. Áno, toto, a že ženy odpalujú. Treba mať doma pokoj, lebo niekedy musia ženu zobrať, aby si mohol ty. A že ženy tie odpalujú, ale z nejakého bližšieho toho, neviem čoho, hej? Odpaliska. Odpaliska, no. A teraz už ide tá Američanka, hej, teda ide tam na ten tento, však tých suknička pekne, zohne sa, ten Američan ju pozerá, poď sem, čo sa zbláznil, alebo čo, však nemáš, nohavičky nemáš. No tak nedávaš mi peniaze, nemám ani na spodné prádlo poriadne, na golf. Bože, tu máš $100, chod si kúpiť tam do toho obchodu, niečo odíde. Teraz je Škót, ide hrať, tak škótska manželka, tiež minisukňa, zohne sa tiež. Poď sem, bože, čo ty si horšie, ešte tá Američanka, čo sa s nemáš nohavičky, prečo? Tak nedávaš mi peniaze, no tak nemám nohavičky. Bože, tu máš hrebeň, účesti to. Čiže neopíjajte ženy, aby ste si užili. Nájdete si opitu, ušetríte. Dlhšie spolu? Nemyslím, že v Česku niekde ste sa zoznámili, alebo také niečo? Nie. My sme sa zoznámili ešte, keď ja som bol na škole. Na škole ešte. Keď som do prvého ročníka na VŽMU, lebo jej prvý priateľ bol môj spolužiak. Aha, čo ste vymenili? Vymenili. Trvalo to, ale tam sme sa zoznámili. Tam sme sa zoznámili. Tam sme sa stretli prvýkrát, takže ja som mal vtedy priateľku, ona mala priateľa, ale na izbe sa stretli, lebo došli pozrieť frajerky svojich frajerov, čiže moja, mňa, jeho, jej. No? No, skrátka, došli nás pozrieť baby. Áno. A stretli sa tam dve baby, ktoré mali, že červené vlasy, batikované trička, roztrhané rifle a martenci na nohách. Úplne, že ako sestry vyzerali to, akože naozaj to bolo neuveriteľné. Nemá to vtipnú pointu, poďme ďalej. A čo potom? Nič, tam sme sa zoznámili. Ja som normálne, že Tam sme sa zoznámili. Ja som si myslel, že ste si ich pomýlili. Ja aj tak. To by mohlo byť inak celé. Nie. Stretli sme sa tam, sme sa zoznámili, ja oni sa potom rozišli. Ona išla na architektúru, môj brat študoval na architektúre, takže sme sa stretávali, keď som išiel na gardu. Mladá garda, internát. Áno. Tam sú architekti, tak sme sa tak ako priebežne občas stretávali, až sme sa raz stretli, keď ani ona, ani ja sme nikoho nemali, tak sme sa dali dokopy. No. Krásne. Potom to bolo rýchle. 8. marca, prvá noc, druhý deň prišla... To nemusíš až takto zase. Prečo? Sme k sebe úprimní. Dobre. Ale ja som iba ako noc, chceš, akože každý deň končí nocou, veď to je normálne. Ako chceš, ako bolo teda? Druhý deň prišla s obsom a s perínou, Ja, tak dobre potom. A odtedy sme spolu.